Čaute, vítajte pri mojom prvom videu, ktoré sa netýka openingov, ale momentálne Clanbossa. Toto video točím hlavne kvôli kamarátovi zo starého klanu, ktorý chce používať presne túto istú kompozíciu. Opa, tak. Chce používať túto kompozíciu, ale keďže sa to včera rozoberalo akurát na klanovom Discorde, tak som sa rozhodol, že natočím kus dlhšie video, aj so všetkými statmi a všetkým, čo k tomu patrí. Je to Unkill kompozícia, ktorá vám zabezpečí Nightmare Clanbossa na jeden kľúč a Ultra Nightmare na 2 kľúče. To kompozícia s 2 manitermi a ally atakom. Samozrejme, každý je tam nahraditeľný, okrem vlastne manitrov, ktorí vám zabezpečia, aby celý tým vydržal 50 kôl. Viem, že asi aj náš klan líder Matione, ktorý nahráva videá o raide pravidelne, natočí niečo podobné. A som fakt veľmi zvedavý, nakoľko bude tá rotácia odlišná od tej mojej, po prípade aký veľký bude rozdiel v damage v mojom a tom jeho. Neviem, či to bude robiť na vlastnom účte alebo na niekoho iného, ale však uvidíme. Keďže nemám endgame účet, ten rozdiel bude asi veľký, ale práve preto, že nemám endgame účet, môžete vidieť, že to môže dokázať hocikto. Sú fakt potrební len tí 2 manitry a každý ďalší je nahraditeľný. Tak si poďme pozrieť hrdinov a potom vlastne celkovú rotáciu. Najdôležitejší sú tam samozrejme manitry, takže pozrieme si najprv toho rýchlejšieho manitra. Ten má speed 221, skoro 100% crit rate, keby som mal viac, tak by to bolo určite lepšie. Strašne malá ataku, práve preto vidíte, že dá sa to aj so slabými statmi. A 144 crit damage, čo tiež není boh vie čo. Samozrejme, keď ich pregírujem s rovnakými speedmi, keď moja Great Hall bude lepšie na tom, ako je momentálne, tak ten damage pôjde veľmi, veľmi hore. Dobre, tak toto bol ten rýchlejší maniter. Toto bude ten pomalší maniter. Ten má 214 speed, má 100% crit rate, crit damage iba 134, takže to znamená, že tiež ten damage môže ísť hore. A atak tiež strašne nízučko, 1800. To znamená, že ak ich dám do iného gearu, môže to byť ešte lepšie. A ďalší v poradí, ktorý je tu dôležitý, je Ally Attack Champion. Takže ja tu používam Farakina, ale hovorím, tiež je nahraditeľný s hociakým Ally Attack Championom. Väčšina ľudí tu používa Krylu. A takže môj má 175 speed, 98% crit rate, 228 crit damage a 2578 ataku. Tiež to môže byť ešte lepšie, ale momentálne mi to stačí. Ďalší v poradí, ktorý tam je Fane. Takže moja Fane má 176 speed, 109 crit rate, 241 crit damage a 3200 ataku. Najdôležitejšie, prečo práve Fane, je kvôli tomu, že v jednom skille prináša Decrease Defense aj Decrease Weaken a k tomu poizny, ako asi viete, poizny sú najdôležitejšie a u Clanbossa uberajú mu strašne veľa. Môžeme si pozrieť, prečo práve Farakina, vrátime sa na chvíľu k nemu. Farakina som si vybral presne kvôli tomu, poprvé je to epic, hej? A ľahšie dostupný, ľahšie ho viete vyknižkovať, ale aj ataku nám prináša HP burn a poizny,
ktoré uberajú zase Clambossový polo. A samozrejme na A1 má ešte Defense, keby náhodou Fane nedala ten Defense, ale iba Weekend. Niekedy sa to môže stať a práve preto nám tu Farakin pomôže. Takže posledný champ, ktorého tam používam ho iba pár dní, je Dark Kayle. Prečo Dark Kayle? Dark Kayle nám prináša Poison Sensitivity a ďalšie poisony, čo znamená, že tie poisony budú uberať oveľa viac. Ďalšia výhoda Dark Kayle je jeho A2, ktorú prináša Decrease Attack, ale increasne vlastne všetky turny o jedno kolo všetkých debuffov, ktoré ten Clamboss na sebe už má, čo je obrovská výhoda. Ďalšou výhodou Dark Kayle je vlastne A1, ktorá je triple hitter, to je prvá výhoda, takže Giant Slayer na ňom bude perfektný. A čo on vlastne robí? Aktivuje, každým jedným útokom aktivuje dve poisony, alebo jeden poison a jeden HP burn. To znamená, že robí oveľa väčší damage, aký by mal. Pozrieme si jeho staty. Môj je v Toxic sete kvôli tomu, aby vždy tam boli nejaké poisony. Takže má 163 speed, on je najpomalší z celej zostavy. Práve kvôli tomu, aby stále mohol aktivovať tú A1 a ubrať ako posledný, hej. Má 94% crit rate, 207% crit damage, accuracy 272. U všetkých je dôležité, aby mali accuracy vysoko. Samozrejme, aby ste mohli landnúť všetky tie debuffy, ktoré máte. Veľmi dlho som namiesto Kayle, a tiež je nahraditeľný, len si myslím, že pre mňa je lepšia voľba. Veľmi dlho som používal túto krasavicu Frozen Banshee, ako vidíte tiež je v Toxic sete. Má úplne totožné staty, respektíve speed, hej, hlavne, ako Dark Kayle, aby to fungovalo aj s ňou. A prečo je ona taká dôležitá? Lebo kým som nemal Dark Kayle, ona bola jediný champ, ktorý prinášal Poison Sensitivity, aby tie poisony uberali oveľa viac. A samozrejme na jednotke poisony. A2 som stále vypol, kvôli tomu, aby sa mi nerozbila celá rotácia. Tak sme si predstavili všetkých a poďme si pozrieť run. Tak poďme na to. Ideme si pustiť tú rotáciu. Najprv pozbierame zo včera veci. Nič moc. Modrý šardík. Nechceme. Ďalší modrý. A ďalší dneska samé modré. OK. Však aj tie sa zídu. Vypustíme si najprv Ultra Nightmare. Ako hovorím, Double Maniter s Ally atakom. Ale v podstate okrem Manitrov všetci sú nahraditeľní. Pozrieme si, ako to ide. Takže rýchly Maniter, A1, pomalý Maniter, A1 alebo A2, ako chcete. Fane a trojkou, aby dala Decrease Defense a Weekend. A nelandlo. Nevadí. Teraz Ali Attack Champ. A nakoniec ide Dark Kayle. Rýchly Maniter zase
A1, dáme A2 s pomalým menitrom. Fein dáme ďalšie poizny A2. Farakin pôjde A2. A tuto začína prvýkrát rýchly meniter Ankylable. Darkel A2, ktorú vlastne predloží tie debuffy alebo turny tých debuffov, ktoré tam sú. Pomalý meniter A1. Ako vidíte, chcel ho stannúť, ale nepodarilo sa mu to, keďže je tam ten debuff blocker. A1. Pomalý meniter A1. Dáte A1. A sme v 4. kole. Tuto vlastne začína. Tuto kľudne môžeme prepnúť na auto. Tak, a máme 35 miliónov. To bol skôr nevydarený run, keďže väčšinou zvyknú 36 až 38. Ale aj tak je to úplne v pohode na dvojkľúč. Pozerám, že chalani tu už začali šupovať. Veľa nás tu ešte není. Dobre, môžeme si ukázať rotáciu na Nightmare. Všetko je úplne to isté, nemením na tom absolútne nič, akurát rotácia je trošku iná. Takže pustíme si. Takže rýchly meniter A1, pomalý meniter A1, fein A3. Takže Aliatak. Darkel A3 ide. Tu sa to mení. Momentálne rýchly meniter dáva Ankylable A3. Pomalý meniter A2. Fein A2. Dáme tiež A2. Rýchly meniter A1. Darkel A2 pôjde. Pomalý meniter A1. Fein A1. Farakin A1. Rýchly meniter ide zase, tento raz mu dáme A2. Dostal stun, ale to nevadí.
lebo máme druhého manitra. Takže druhý maniter a jednotka, Darkel a jednotka, Fane a jednotka, Farakin a jednotka a ide ešte raz pomalý maniter, ktorý si dá Ankiel všetkým. Darkel a trojka. A v podstate v tejto chvíli, keďže rýchly maniter dostal stun, môžeme prepnúť na auto. Ak by dostal stun niekto iný, väčšinou dostáva Fane, tak treba oddialiť to prepnutie na auto u rýchleho manitera o jedno kolo, ale tento raz nemusíme. Tak ste to videli? Nightmare úplne pohodičke na jeden kľúč, Ultra Nightmare na 2 kľúče. A ako hovorím, úplne všetci sú tam nahraditeľní. Okrem 2 manitrov. Aliatak môže byť ktokoľvek, kto prináša aliatak, aj keď si myslím, že Farakin je najlepšia voľba. Fane je nahraditeľná. A namiesto Darkale som veľmi dlho používal Frozen Banshee, ktorá je úplne dostupná každému, ľahko vyknižkovateľná. Tak to bolo asi všetko z mojej strany. Dúfam, že sa vám video páčilo, napriek tomu, že bolo točené aj strihané iba cez mobil. Ak nie náhodou, alebo aj hej, tak mi kľudne napíšte a možno sa vidíme pri ďalšom videu. Čauko.